Táto mnohopočetná kategória bola zastúpená širokou škálou objektov, ktoré rekonštrukciu nevyhnutne potrebovali. Hľadali sme dobré riešenia udávajúce trend do budúcnosti. Našli sme ho v školách, ktoré boli prirodzene detsky farebnejšie, ale aj v kultúrnych domoch, ktorým pristane elegancia a striedmosť. Kult kultúry aj v tejto súťaži jednoznačne potvrdil Košický kultúrpark. V kategórii obnovená a adaptovaná budova sú nominované Materská škola Tbiliská Bratislava, autori magister architekt Miloš Juráni a inžinier architekt Julius Toma, realizátor Eurobuilding akciová spoločnosť Bratislava. Business Garden Štefánikova Bratislava, autori magister architekt Igor Lichý a inžinieri architekti Tomáš Šebo a Juraj Mihálik, realizátor Metrostav Slovakia Bratislava. Villa Humánum, Centrum pre nový život, Stromová ulica, Trnava. Autori, inžinieri architekti Katarína Vyskupičová a Martin Šlahor. Kultúrpark, Kukučínová ulica, Košice. Autori, inžinieri architekti Iraklie Ristavy, Pavol Šila, Milan Vlček, Silvia Šilová a inžinier Gabriel Boženík. Realizátor Metrostav Slovakia, Bratislava.